Netancujeme na hudbu, netancujeme kroky, vyhlásil kedysi Carlos Gavito, legendárny majster argentínskeho tanga. Ono to väčšinou tak je, že tango sa vám zjaví v živote a ani neviete ako. A keď som začala tancovať, tak som vlastne mi bol prostredkovaný Denis, ktorý nemal partnerku a ja som nemala partnera a to je aj to vlastne príbeh, ako sme sa stretli. Pre mňa je to v podstate život. Preto sme sa aj nazvali ako naše občianske združenie TangoVida, lebo to znamená tango je život, život je tango, ale tango je naozaj veľmi zaujímavý tanec alebo úkaz dokonca by sa dalo povedať, lebo tango je zrkadlom alebo akousi paralelou života. Je tam naozaj všetko, čo sa vám deje v živote, sa odzrkadlí v tangu. Tango je o komunikácii medzi dvoma ľuďmi. Je ako jazyk medzi dvoma telami. Je to tanec, ktorý sprostredkúva rozhovor medzi ľuďmi. Neučíte sa kroky, ale improvizujete. Keď som začal učiť tancovať ľudí na Slovensku, spočiatku sa mi možno zdali trochu introvertní, no rýchlo som zmenil názor. V skutočnosti sú srdeční a otvorení ľudia. Aj pri tanci dokážu otvoriť svoje srdcia partnerovi. Ako dlho chodíte na tango? 7 rokov. Takže dá sa povedať, že už viete dobre tancovať tango? Nie. Stále som začiatočníčka. Je to veľmi ťažké, ale dá sa to naučiť. Pre mňa je to rozhovor. Rozhovor, handrkovanie sa, naťahovanie, zábava. Relax, oddych od práce a od všedného dňa. Na stenách v Kafe Scherz nájdete fotografie Marty Kossakowskej. Sú súčasťou výstavy Zavrete oči Ponor do tanga. Fotografka začala tango fotiť potom, ako ho začala tancovať. Snaží sa podčiarknúť najmä intimitu tohto tanca. Marta fotí festivaly a maratóny tanga po celej Európe, vlastne v hlavných mestách Európy, ale nedokumentuje iba vlastne jednotlivé tie festivaly, nie je to len dokumentačná fotografia alebo dokumentárna fotografia, ale skôr nazerá na to umeleckým okom. Jej fokusom je vlastne viac menej to zákulisie a také, čo sa deje za tým tangom. Barbara Bratová o tangu nie len píše, sama ho aj tancuje. Ja som mala pocit, že tango je vnútri vo mne niekde v pozadí, v podvedomí stále, ako keby som si ho ťahala z nejakého minulého života. Takže vždy, keď som počula tú hudbu, tak som mala pocit, že áno, to je ono to, čo chcem. Ono to vyzerá veľmi ľahko, naučenie je to ťažké. Keď už to viete, tak je to super pocit, ale tam sa ešte musíme dopracovať my, čo sme začali. Lucia a Denis Hazír organizujú aj bratislavský tango festival a maratón. Ten bude v júli.